Tak som dal jeden face. Takže čaute, sme tu späť pri našom ďalšom vlogu. No, ďalšom, čo je druhý a tam to bolo ukážka, to bola prvá časť. Toto je druhá. Stále sme medzi tým nezistili, ako sa to dá otočiť. To není splnený quest. Takže, čo už? No, tento diel bude mať 3 časti, teraz ešte trošku pokecáme. A koľko hodín? Ešte máme čas, minimálne pol hodinu. 1 na 14. Máme. No potom ešte bude tretí diel bude natáčať moja mama. To nebude komentovať, lebo ona ani nevie, že ja točím, ale ani Doriti. To posral, toto sa stalo. To si posral s touto kopolou, ako ani strchaj mu pred. No, troška som si vylial na topánku, čo už. Aj to sa stáva v živote. Ona nebude komentovať, ona sa ani nedozvie, že to je na YouTube. Ja som to videl, že sa to mám chcel vyliať. Som slepý. No a ešte ona potom nás bude natáčať na Kajku, to bude tretí diel. Ja všetky 3 diely dám na YouTube. A tak nejak to bude. No, ja si myslím, že týmto by sme mohli ukončiť... Fuck you, to má len 1 minútu skoro. Nenadávaj do videa, dobre? Ale to je anglická. To je jedno, nenadávaj. No, takže týmto by sme podľa mňa mohli ukončiť druhý diel. Pozri. Dobre, super, zasral som sa. Druhý diel a... Čo som našiel? Čakaj. Aký je chudobný, musí zbierať veci zo zemi. Kúpte si v obchode veľmi kvalitné, vidíte tu aj kód, takže môžete si kúpiť, dáme vám to do popisku videa. Si neviem, jak to aj bola. No a tak týmto by sme ukončili druhý diel tohto vlogu, tretí teda bude... Ešte tuto je reštika, v ktorej sme kúpili túto kofelku. Tam je na flek. Toto je tá mini reštika. Dobre, takže toto sme my a myslím si, že by sme mohli ukončiť túto druhú časť dielu. Bude aj tretí a tu dáme aj naraz na YouTube. Takže čaute. A ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like. Ak u mňa ešte nemáte odber, tak hoďte tam aj ten odber. Veľmi sa potešíme, napíšte do komentáru, či ste našli Hugo Gamesa. Ak ho nájdete a napíšete to do komentára, tak čo spravím? Tak čo spravím na videu? Počkaj. Napíše do komentáru odrobem si hlavu o stôl. Čo je čudné na tomto videu? Ja viem, čo je. Áno, ja, že je krátke. Takže niečo iné. Bude tretí diel, takže čaute.